Dávno, pradávno, žil v dedine na okraji lesa tvoj pradedo Ján s krásnou ženou Rozáliou. Mali 4 dievčatka. Temný král poštval proti sebe ľudí a rozosial medzi nich nenávisť. V lesoch sa začali zbiehať partizáni, ktorí chceli kráľa poraziť, a pridal sa k ním aj tvoj pradedo. Vojaci celú jeho rodinu zobrali do hlbokého lesa. Pradeda Jána chytili a odviedli kamsi preč. Romo, měl to je problém, čo ja viem, starodávny. Nie som cigánka, iba sa hrám. To je proto vás da zvíc, ich bin cigánša. Je. Von wo? Von mega, von wo som. On nevedel, že som cigánka. A že prečo si taká hnedá, že sa hlavím. Ukážte, vyskúšaj. No, vyskúšaj. Cigánske. Ja sa stretávam ako s Romami cigáni, hej. Doma sa zbaví o tom, prečo kradnete. Môžeme označiť celú jednu etnickú skupinu za to, že kradnete, tak to je. Ja sa chcem spýtať, či by bolo možné v spolupráci s obcou Turček, teda s vami, zorganizovať pietný akt. My tu máme zábavu 9., ktorú už máme nahlásenú. Romovia, ako ten pietný akt? Áno, prečo Romovia? Ale ja keby tí ľudia hneď, ako sa povie Romovia, tak hneď je problém. Veľa cigánov, ako na scénok sa pozerá, je práve najnáš. Ten rasizmus a diskriminácia stále pretrváva. Pretrváva, no. Sú to špíny, ktorí tam jenom dělají bordel na náměstí, nepracujú, kradou a obtěžujú. Odmietnite platiť daň na všetkých tých cigánskych prežovníkov a parazitov. On nemá nenávisť, on je celý Slovensko. To, že je rasista, alebo čo sa o ňom hovorí, mne je to jedno, mne je to jedno. Takmer 2 roky sme patrali v archívoch a zistila som, že pradedo nebol jediným Rómom, ktorý sa zapojil do povstania. Zapojili sa doň konzervatívni Čechoslováci, slovenskí nacionalisti, Rómovia aj Židia. Rómovia neboli len obeťami vojny. Boli aj aktívnymi účastníkmi povstania. Ty čo sa tak kazala frajerka, partizánka?